Máme radi Havinkov. To je názov projektu zameraného na predstavenie súžitia človeka s obsom pre deti predškolského veku. O čo vlastne ide, to už nám povie autorka pôvodného nápadu, pedagogička Ľubka Petrášová. Cieľom tohto projektu je priblížiť deťom psíka ako domáce zvieratko ako také, priblížiť im jeho návyky hygienické a vlastne formy správania a odstraniť v nich zle zaužívané stereotypy, ktoré deti bohužiaľ majú. A to znamená, že psík je niečo, čo je priviazané na reťazi, stačí tomu dať nejaké odpadky z kuchyne a raz za deň vodu, možno ani niekedy to nie, lebo bohužiaľ s takýmito obrázkami sa deti stretávajú, hlavne na dedinách u tých starých rodičov. Postupne chceme navštíviť s týmto projektom všetky elokované triedy materskej školy Senica. To znamená, že chceme osloviť všetky deti predškolského veku, ktoré navštevujú materskú školu. Približne to je 550 detí. Čo všetko ste si pre deti pripravili? Pre deti sme si pripravili krátku scénku, ktorej hlavnou myšlienkou je priblížiť deťom správanie sa psa a ukázať im, že pri správnej starostlivosti o psa a pri správnom ľudskom prístupe pes môže byť naozaj verným a dobrým priateľom. Materskú školu navštívil aj živý psík, ktorý sa volá Oliver a je pôvodom tiež z útulku a ukázal deťom, čo všetko dokáže. Pre deti boli pripravené aj rôzne športové súťaže, za ktoré boli odmenené omalovánkami, kde sú vlastne zobrazené myšlienky nášho projektu a taktiež tričkami, na ktorom je hlavná myšlienka projektu. Veríme, že ako útulok Senica môžeme takýmto spôsobom poďakovať, vyjadriť vďaku všetkým podporovateľom a prostredníctvom detičiek ukázať, ako sa chovať ku štvornohým priateľom.